zas nadávaš? Ale pozri sa na to. Nemám si kam odložiť svoje veci. No, je tu toho veľa. Veľa? Je tu toho toľko, ako keby sme si išli otvoriť drogériu. Ani neviem, niektoré veci na čo slúžia. Toto je čo? To je špongia na tvár. Čo sa s tým robí? Umýva sa tým tvár po odlíčení. A nemôže sa trošku menej líčiť, aby sa nemusela toľko umývať? No dovol, tá špongia nepatrí mne. A komu patrí? No frajerkám našich chalanov. Chceš mi povedať, že Nina a Mia tu majú odložené veci a robia tu takýto bordel? Áno. To je peklo. A čo s tým urobíme? No, nič. Akože nič? Majko, v živote som nemala toľko kozmetiky ako teraz. Nechcem o to prísť len, pretože ty si nemáš kde položiť veci na holenie. Uznaj.